Vráťme sa naspäť k tomu občianskému aktivistovi. Toto nie sú lízatka, to by ste teda vedeli. To sú zásobníky do samopalu. A títo chlapci vzadu nemajú mierové zástavky, ale majú v rukách smrtiace zbrane. Ľudia, ako je tento pán, sa pohybovali po území Slovenskej republiky a komunikovali s predstaviteľmi progresívneho Slovenska, mier Ukrajine, dostávali finančné prostriedky. Ak niečo vyzerá ako kačica, kváka ako kačica, chodí ako kačica, je to kačica. Jednoducho máme tu človeka z rozviedky ukrajinskej, ktorý je priamo napojený na organizátorov protestov, na organizátorov, ktorí klamú verejnosť vystúpením Slovenska z Európskej únie, ktorí nepochybne vedeli o kybernetických útokoch na kataster a na Všeobecnú zdravotnú poisťovňu. Ak si niekto myslí, že vláda Slovenskej republiky bude ticho a že my sa budeme báť nejakých reakcií, keď budeme tieto veci pomenovávať, tak ste na veľkom omyle. Oznamujem ešte raz. Takíto mieroví aktivisti, ktorí majú okolo seba granáty a zásobníky, nebudú rozvracať Slovenskú republiku.